Napínavý súboj s Japonskom sme napokon vyhrali najtesnejším možným rozdielom 2,5-1,5, kedy po dvoch výhrach našich reprezentantov na zvyšných dvoch šachovniciach zrazu pozície, ktoré boli vyrovnané, sa začali rúcať a padať ako také domčeky z karát, ale našťastie, teda jednu remízu sme ešte udržali a zápas sme vyhrali. Ale poďme sa pozrieť na partie a začneme hneď na druhej šachovnici Samirom Sahidim, ktorý veľmi pekne a presvedčivo vyhral. Pozrime sa na to, čo sa stalo v tejto partii. Ale vlastne takéto zaujímavé otvorenie. Zobral jazdec na F5. Tu sa hneď vlastne vymenili dámy. Zobral. Jazdec na C3, strelec na E7. V podstate stále sa nachádzame v nejakých takých teoretických vodách. H3, H5, strelec na F4, teda dokončuje vývin. Ten čierny síce nemôže robiť rošadu, lebo už sa pohol kráľom, ale v podstate nachádzame sa v koncovke, aj keď teda na šachovnici je stále ešte dosť figur, ale čierny sa tu nemusí ničo zásadne báť. Strelec na E6, veža AD1, šach, on ujde na C8 a tu si vlastne bude snažiť spraviť takéto nejaké okienko. Jazdec na G5, chce vymeniť toho strelca, ten strelec tu je veľmi dôležitý, lebo vlastne blokuje aj pole D5, drží pešiaka na F7, takže výmena na G5, strelec krát G5 a C5. Prišlo ďalej veža na D2, B6, teda už vidíme, že si tu ide robiť také okienko pre toho kráľa, aby mohol vlastne spojiť veže. Prišlo jazdec na E2, kráľ na B7, zatiaľ všetko zrozumiteľné a typické v týchto štruktúrach, H3 veža, AE8, na D8 teda nemôže ísť, lebo je tu ešte tento strelec. Prišlo veža FD1, zdvojil veže na stĺpci, čo vyzerá ako logický ťah, ale teda sami zahral pekne strelec na C4, snaží sa samozrejme otravovať tie figúry. Ak by teraz tá veža, ja neviem, chcela spraviť nejaký výpad na D7, tak vlastne príde od toho jazdca, takže strelec na F4 ustupuje, keď ide toho pešiaka, ktorý je zároveň aj napadnutý. F6 snaží sa vlastne zničiť toho centrálneho pešiaka, jazdec na G3, teraz sú jazdci na výmenu, FX E5, jazdec krát F5, pešiak zobral na F4, no a tu sa v podstate dostávame naozaj už do koncovky, pretože už mi zol ďalší pár figur zo šachovnice a už máme iba dve veže a strelca, alebo dve veže a ľahkú figuru, a išlo jazdec na G7, je napadnutá veža. Ale teraz, pozor, prišlo veža na E5. Veľmi krásny ťah, kde zrazu čierny získava takú veľmi, nechcem povedať, že nenápadnú výhodu, povedal by som, že aj nápadnú, pretože ten jazdec v podstate v tejto chvíli nemá pole, cez to by ako keby odtiaľ to ušiel. A to je práve tá nevýhoda toho bieleho teraz. No a prišlo B3, bielý začína panika, i napadol toho strelca, strelec na E2, napadnutá väža, dobre, čo ďalej? Takže on dal ako keby toho strelca do takej pomyselnej väzby, že vlastne OK, teraz ti ho vezmem, ako budeš kryť, však nemôžem zahrať väža na E8, lebo tu ťa vyhodí jazdec, ale sám mal nachystané perfektné pokračovanie, pozrite sa na to, zahral F3, GX F3, no a teraz vychádza už v zásade kombinácia, ktorú si myslím, že sami mal spočítanú, veža na G5, šach. Je to v podstate taký dvojúde, ale netreba zabúdať na to, že vlastne aj biely môže dobrať toho strelca, lenže má to trošku taký háčik. Král H2 teda musí ustúpiť z toho šachu a samozrejme nevezmeme hneď najprv toho strelca, ale zahráme strelec krát F3. Teda uhneme z toho napadnutia, je napadnutý zároveň stále ten jazdec, ale čo je nepríjemnejšie, hrozí v podstate tomu bielemu mat po nejakom veža na G2. Samozrejme, nie je to hneď mat, ale ten mat ide povedzme v nejakých 7 ťahoch, keď on si tu spojí veže a vlastne ten král je tu úplne uväznený, takže musí teraz ten biely ísť do nejakých takýchto nepríjemných výmen ako veža G1, veža G1, král G1, no a po veža na G8 je ten jazdec už v úplnej väzbe. Ešte prišlo veža na D7 a ten záver je naozaj pekný. On vyzerá, že ho kryje, že ho nemá ten čierny ako napadnúť, ale prišlo kráľ na C8, napadnutá veža, veža na E7, kráľ na D8, zase ju, hop, zase sme ju napadli, veža na F7 a strelec na D5, zase je tá veža napadnutá, zrazu už nemá žiadne políčko kam ísť a keď uhne, tak vlastne bereme jazdca ešte k tomu aj so šachom. On teda skúsil veža na F5,
Vieš, aké ad G7, šach, no a teraz má čierny vlastne oceľu figuru. Viacej ešte sa stalo k alfu 1, strelec na E4, napadol tú väžu, napadol aj pešiak, on zobral na H5, strelec krát C2 a B4 a C4 aj nemenil toho pešiaka, ale hneď ide do dámy, sa bielý vzdal. Pekná výhra, fakt krásna, krásna partia, taká dynamická, presvedčivá, čiernymi figurami sami vyhráva v 35. ťahu. Gratulácia, poďme sa pozrieť hneď na ďalšiu partiu, ktorú sme vyhrali a viedli sme 2-0 a napriek tomu sme sa ešte triasli o celý výsledok. Na štvrtej šachovnici sme v závese inak opäť vyhrali čiernymi figurami, takže dneska čierne figury naozaj že bodujú a Lukáš vyhral s japonským medzinárodným majstrom a pozrieme si tú partiu, pretože naozaj stála za to. Hral sa dámsky gambit. OK, máme tu otvorenie plné teórie. Jazdec na E4, teraz je vlastne napadnutý ten jazdec. On zahral jazdec na D2, výmena, jazdec na F6, F3, plánuje nejaké E4 a zároveň berie polia tomu jazdcovi. Išlo malá ošáda, A3, napadnutý strelec. Hopla, takto napadnutý strelec. On samozrejme toho strelca nevymení, nechal si ho, išiel naspäť na E7, aby išlo E3, C6, LS, D3, jazdec na H5, teda ideme otrvať zase tohto čiernopolného strelca, aby išlo strelec na G3, jazdec krát G3, HX, G3, pozor, otvoril sa háčkový slepec tomu bielemu, prišlo H6, král na F2, veža na E8, a jazdec na E2, to znamená, bielý nerobí ošádu, ale vlastne tým, že mu tu vzniklo také zaujímavé okienko alebo bunker z toho z tých pešiakov, tak zacúval kráľom na F2 a v podstate, ani by som to nenazval, nie je to umelé ošáda, ale dovolil tak spojiť vlastne svoje, hop, takto svoje veže, ktoré môžu povedzme útočiť po nejakom H-slopci alebo C-slopci, ktoré sú otvorené. Prišlo strelec na D6, strelec na B1, takže ten bielý veľmi ako keby tak jednoducho chce možno previesť dámu a dať túto nejaký mat. Išlo dáma na G5 s jednoduchou hrozbou zobrať na G3 so šachom, jazdec na F4 to blokuje a G6. Partia pokračuje veža na H4, takže ten bielý sa snaží spraviť nejaké zosilenie po tom háčkovom slupci, napríklad strelec na F8 bráni pešiaka na H6, zároveň vlastne ten strelec sa môže premiesniť ešte na G7, aby kryl povedzme nejaké polia E5 alebo F6. Jazdec na D3, strelec na F5, takže ide oponovať v podstate tomu strelcovi, alebo prípadne, keď to bude vhodná chvíľa, vezme aj toho jazdca. Jazdec na E5 likviduje predsa len toho nepríjemného bielopolného strelca, ktorý by mohol vytvoriť batériu s dámou, veža krát B1, no a v tejto chvíli teda treba hrať veľmi, veľmi aktívne a napriek tomu, že ten král je tu vlastne taký zabarikádovaný, tak Lukášovi sa podarilo, jak sa hovorí, že dostať sa mu na kobylku, využil to, že tie figúry ešte nie sú úplne tak skoordinované, tie veže sú od seba, jazdec je síce v centre a treba práve toho jazdca nejakým spôsobom nakopnúť a na to je ideálny ťah C5, lebo teraz keď vlastne by sme ho vyhodili, tak nás môže zobrať jednoducho dáma. Takže snaží sa hneď podkopať to centrum, išlo dáma na D3, no a to je také maličké zaváhanie, pretože dovoluje vlastne tomu čiernemu si otvoriť jednak C-čkový slupec, tá väža tým, že brala toho strelca na B1, tak zrazu C-čkový slupec je ako keby voľný a kto si tam dá prvý väžu, tak ho obsadí. Išlo AXD4, no a teraz Lukáš zahral fantastický moment, fantastický ťah. Môžete si aj pauznúť video, rozmýšľať a nebal sa obetovať kvalitu väža krát E5 toho veľmi silného centralizovaného jazdca, proste takýmto spôsobom zlikvidoval DX E5, no a prichádza k slovu vlastne strelec, ktorý tu stojí taký schovaný na F8, pretože dáva z C5 veľmi nepríjemný šach, strelec na C5, král na F1 a dáma krát G3. Teraz je jednak napadnutá väža, jednak pozor, hrozí mat jednoťahový, no a zrazu má bielý z ničoho nič plné ruky práce, takže rozhodol sa vrátiť ako keby kvalitu, zahral väža na D4, strelec a D4, dáma a D4 a prišlo väža na C8. Presne ten jeden ako keby ťah, alebo o ten jeden ťah je teraz Lukáš popredu, čo mu veľmi, veľmi samozrejme pomáha,
Pretože ten C-čkový stĺpec nie je obsadený, takže mohol tam dať väžu a zrazu hrozí napríklad nejaké väža C2 s hrozbami matov na druhej rade, čo sa napokon aj stalo. No a tu už biely stojí teda dosť katastrofálne, v podstate ťažko povedať, že ako to brániť, lebo môže zahrať nejaké dáma na D2, ale vlastne hneď stráca napríklad ďalšieho pešiaka a ten útok toho čierneho pokračuje. Ten biely kráľ je tu paradoxne veľmi, veľmi slabý, je tu voľný pešiak, čierny ovláda obidva voľné stĺpce, proste zrazu tá pozícia je úplne, úplne, nechcem použiť nejaké škaredé slovo. Takže po veža na C8 sa ten biely rozhodol spraviť ešte takéto nejaké kúlehy, že zahral E6, prišlo úplne chladnokrvne veža na C2 a teraz v podstate hrozí dvojťahový mat. Dáma krát G2 s ďalším dáma na E2 mat. No, tak teraz akože, jak sa hovorí, že už je všetko all in, zobral F7, šach, on ustúpil ešte veľmi dobre, ustúpil kráľom na F8, nechal sa tu dať takýto šach dámov, kráľ F7, dáma H7 šach, kráľ F6, dáma na H8 a po dáma H8 šach už tá partia nemala dlhé trvanie, pretože čierny kráľ sa schová, prišlo kráľ G5, dáma D8, šach, kráľ H5, dáma krát D5, šach, G5, no a posledný tzv. Šach zemsty, dáma na F7 šach a po kráľ H4 ten biely nemá žiadne šachy, respektíve má buď na H5, kde ho vezme kráľ, buď na F4, kde ho kľudne vezme pešiak, alebo na C4, kde ho vezme dáma a tým pádom partia končí, pretože ten biely nedokáže zabrániť vlastne jednoťahovému matu na F2. Fantastická, veľmi pekná partia od Lukáša s momentom, obe tie kvality na E5, akože nádherné, nádherné. No a dostávame sa do vedenia s Japonskom 2-0 a teraz sa poďme pozrieť na tie naozaj, že partie, kde sme sa držali zubami nechtami spoza stolu, aby sme vydolovali z tých pozícií aspoň jeden polbodík a teda ten zápas vyhrali. Na prvej šachovnici Filipa už ste mrzí prehra, pretože naozaj stál veľmi dobre, v podstate stále tá partia bola vyrovnaná. Poďme sa pozrieť na to, ako odohrali vlastne túto sicilskú obranu. Mal navyše biele figúry, takisto elovo vyzerá skúsenejší, malo nejakých 100 elo bodov viac. Inak ten japonský hráč sa volá Tutran, alebo Than Tutran, čo je, alebo mi tak evokuje viacej nejaké vietnamské meno ako japonské, ale teda nevidel som nejaký videozáznam, že či je viac Vietnamec alebo Japonec. Každopádne teda, čo sa stalo v tej partii, dostali sa ako keby pomerne rýchlo do koncovky, už v nejakom 20. ťahu bolo vymenené v podstate dámy a dve ľahké figúry, alebo tri ľahké figúry dokonca. No, a teda koncovka nejakým spôsobom pokračovala, vidíme, že majú obidvaja zahratú veľkú rošádu, ale pozícia je stále v nejakej rovnováhe. No, a bojujú vlastne ako keby strelec proti jazdcovi, ale čo sa udialo, bol tu jeden taký vlastne zlomový moment, by som to nazval. Išlo o to, my sme hlavne potrebovali jednu partiu z tých posledných dvoch, ktoré sa hrali, aby skončila remízou. To znamená, že túto Filip stačilo, aby remizoval, ale teda japonský kandidát majstra, a japonský, áno, kandidát majstra CM, sa s týmto nechcel úplne zmieriť, ale Filip hral tú koncovku naozaj, že výborne, výborne, až do úplného záveru, kde teda v ťažkej situácii spravil jednu takú nepresnosť, čo ťažko vyčítať, lebo no schválne, či by ste to nenašli. Tuto už začali trošku ako keby nejaké také, nazvime to, problémy, ale nevyužil to ani jeho súper, takže partia ako keby pokračovala ďalej. A o čo ide? Ten čierny má vlastne troch pešiakov, ktorí sú takí, nazvime to, že centralizovaní, nie sú na tom kráľovskom krídle úplne ani na tom dámskom, takže skôr tak akože v centre. No a vlastne stoja proti jednému pešiakovi bielemu na kráľovskom krídle, jednému na dámskom krídle, ktorý kvázi ako keby drží to pole D4 a biely má v
podstate voľného pešiaka, teda nie v podstate, má voľného B pešiaka, lenže ten B pešiak je vlastne ešte úplne ďaleko. To znamená, tu hrozia nejaké také prielomy cez E4 a vlastne potom tí pešiaci sú ako keby rýchlejší ako ten Bčkový pešiak. Takže toto je celá nejaký leitmotív celej tejto pozície, ale proste Filip to hral veľmi dobre, išlo král na F4, všetko vykrýval, strelec na E2, ono v podstate, keby napríklad teraz, ja neviem, to vyhodil, tak jednoducho vezme a zahrá veža krát E5 a už to je iba ten jeden pešiak, už vlastne vie teoreticky niekedy aj tú väžu povedzme za neho obetovať, ale medzičasom vlastne tí pešiaci, keď popostupujú dopredu, tak aj čierny bude musieť obetovať väžu a je to úplne v pohodičke remíza. No po strelec E2 prišlo väža na G2 a tu sa trošku Filip za chvíľočku zamotal, pretože ešte veľmi dobre zahral král na E1, väža na H2 a teda rozhodol sa, a je to aj najlepšie jednoducho, utekať s tými pešiakmi dopredu. Prišlo B4, jazdec na G2, ten čierny samozrejme ho tu otravuje a chce ho nejakým spôsobom vyšachovať, dostať do nepríjemnej pozície, král na D2, jazdec na E3, väža na D8. Bola napadnutá väža, tak s ňou ide dozadu, odtiaľ môže jednak šachovať, môže vlastne ako keby zozadu tých pešiakov napadať a zároveň vlastne drží aj polička pre meny, kam smerujú tí bieli pešiaci. Prišlo jazdec na F1, šach, král na D1, jazdec na G3 a teraz pozor, je napadnutý tento strelec a tu sa stala v podstate zásadná chyba, ktorá tú partiu, povedal by som, že aj prehrala. Bielý zahral vlastne taký asi aj prirodzený ťah, že veža na D2, čím ako keby sa snaží toho strelca vlastne pokryť. Je dvakrát pokrytý, je dvakrát napadnutý, ale je to jednoducho chyba. Ukážeme si hneď, že prečo, ale ešte predtým, že čo bolo lepšie. Lepšie bolo jednoducho s tým strelcom uhnúť, ale poviem pravdu, že toto je taký asi viacej už možno počítačový ťah, alebo veľmi ťažký ťah, pretože nechávate tohto pešiaka na pospas a tá kombinácia by mohla nasledovať niečo ako král krát F3, B5, veža A2, B6, veža A1, šach, uhnem na C2, vezmem na A6, B7, veža B6, dáma, vezmem. No a takúto koncovku asi by už ten biely remizoval jednoducho s tou vežou. Viem odtiaľ to keď tých pešiakov, zároveň s týmto postupovať. Stačí mi jedného vymeniť za druhého a potom prípadne aj väžu obetovať vlastne za toho pešiaka. Je to úplne v pohodičke remíza, ale po väža D2 nastalo to, že čierny zahral král na E3 a zrazu je ten strelec, nešťastník, napadnutý 3 krát a teraz, že čo vlastne robiť, lebo ak by som, ja neviem, ustúpil tým strelcom, tak už to není také atraktívne, pretože zrazu je napadnutá 2 krát aj tá väža. No a toto je hneď prehraté, takže musí dávať veľký pozor. Prišlo veža na D3 šach, král na F2, stále vlastne ten strelec napadnutý a teraz vlastne ten strelec sa dostal do takej, nazvime to šlamastiky, že vlastne on nemá únikovú cestu, vlastné figurky mu bránia v únikovej ceste, takže Filip zahral ešte veža na D5, snaží sa ako keby zlikvidovať tých pešiakov a zahral to na to, že bude hrať vežu alebo koncovku, že vežu proti veži a jazdcovi. Lenže tomu sa ten čierny veľmi dobre ako keby vyhol, prišlo veža krát E5, jazdec na G3, pokryl si toho pešiaka a prišlo B5, král na F3, C4, král na F4, napadol, uhol, jazdec na E4. No a teraz vlastne, ak tomu čiernemu sa podarí zastaviť tých pešiakov, tak je v podstate koniec, pretože čiernemu ešte stále zostáva ten pešiak, ktorý má veľmi dobre krytého a hlavne ten bielý král, on sa nevie odtiaľto vymotať, lebo tá väža z druhej rady ho úplne blokuje, takže B6, väža na B2, zozadu napadol král na C1, väža na B4, napadnutý teraz aj s tempom, zo šachov, král C6, král na E3, C5 a už ide dopredu F4, väža na C7, F3, B7, ale to už je neskoro, pretože prišlo F2, a teraz v podstate nemôže ani premeniť si pešiaka na dámu, lebo tá väža ho ľahko vyhodí, ale hlavne teda hrozí si premeniť dámu pešiaka na dámu aj so šachom. Takže väža na F7 a partia už teda bola iba také nutné zlo, bohužiaľ. Jazdec a C5, král na C2, jazdec na B7, no a tu sa vzdá, lebo naozaj, že nemá čo. Keby tu nebol tento pešiak,
tak sa toto ešte samozrejme dá hrať, aj keď je to samozrejme stále náročné, ale s tým pešiakom je to úplne mŕtve. No škoda toho, lebo Filip to držal do poslednej chvíle, fakt tú koncovku hral výborne. Škoda toho momentu, že tam z toho vežo vlastne išiel Kejto strelca a vlastne sa tam tak ako keby si ho tam zacvakol a vlastne došiel o neho. Veľká, veľká škoda, lebo ak by teda emizoval, tak vnesie do toho zápasu oveľa väčší pokoj, ale tá posledná dráma a dnešnom zápase nás teda zachraňoval Juraj Druska, ktorý partiu v krkolomnej koncovke emizoval, ale to si ukážeme hneď teraz. No a v nevydrásajúcej poslednej partii Juraj Druska doslova až do holých králov sa hralo o ten posledný vytúžený polbod, respektíve Japonci bojovali o celý bod, my aspoň o ten polbodík, aby sme zápas teda vyhrali. No a poďme si prebehnúť partiu, ktorá mala v podstate 90 ťahov, takže aj to otvorenie prejdeme trošku ako keby tak z rýchlika a zastavíme sa pri tých kľúčových momentoch tejto sicilskej obrany. Malá rošáda, OK, výmena na C6, stále sme v podstate v 11. ťahu a sami vidíte, že je to ešte všetko teória, jazdec na D4, jazdec na D7, strelec na E3, dokončujú vývinny, veža na C8, veža C1, prirodzené ťahy, chceme obsadiť teda nejaký voľný stĺpec, dáma A5, veža D1, veža na E8, dáma B1, dáma H5 a B4, teda ten biely hľada nejakú protihru na tom dámskom krídle, išlo jazdec na E5, dáma B3 a strelec na D7, jazdec na D5, Juraj inak opäť sa pustil do takých akože veľkých alebo zaujímavých experimentov, taktiky a podobne, čo máme teda u neho radi, ale potom všeli, ako sa tá partia teda zvrtla a v koncovke to bolo naozaj jak na hupačke, že raz jeden, raz druhý dokonca mohol aj vyhrať, ale podčasovým stresom aj celkovo z toho zápasu teda robili chyby, aj bieli, aj čierni. OK, výmena pešiakov, vežak a C5 a teraz krásny moment, jazdec na F5, takýto krásny parádny odskok si dovolil, pretože je napadnutá vlastne veža a ten jazdec odtiaľto mierí aj s druhým jazdcom na pole E7. To znamená, ukážme si iba takú kooperatívnu variantu, ak by nás napríklad vyhodil pešiakom, tak ide nejaké jednoduché dáma na C5, ak by nás vyhodil napríklad so strelcom, tak opäť dáma a C5 a ešte teda vysí aj ten strelec. Takže po jazdec na F5 on vyhadzuje vežu na C1, ale prichádza jazdec F krát E7 šach, král na F8, veža BE naspäť, vežu na C1. No a teraz išlo veža krát E7 a tu Juraj teda mal možnosť doslova toho čierneho tak ako keby utiahnuť mu šroby. On teda jednoducho vyhodil tú väžu s tým, že dve figúry za väžu, ale mohol zahrať veľmi nepríjemný ťah dáma na A3 a dostať tú väžu vlastne pod takýto ako keby tlak a väzbu, čo by už tak akože bolo, nechcem povedať, že na pokraji prehry toho čierneho, ale tu by sa teda veľmi, veľmi zapotil, lebo hneď by tam prišla napríklad aj väža na C7 a túto pozíciu si dovolím tvrdiť, že čiernemu by asi za chvíľočku skolabovala. No lenže po jazdec krát E7 v podstate tu, keď meníte, tak ten váš super nemá nejaké veľké možnosti, kde zakopnúť, takže išlo krát E7, G4 napadnutá dáma na H4. No a tu sa snažil Juraj vlastne prísť s nejakými taktickými motívmi a snažil sa vlastne vyšachovať figúry. Predpokladám, že aj s týmto motivom vlastne išiel do tej výmeny na E7, takže on musí teraz ísť kráľom na F6, aby kryl toho jazdca, dáma D6, LS na E6, dáma na D8, šach, teraz pozor, je napadnutá aj dáma na H4, ale je tu taká taktická vsúka, že on ustúpi kráľom na G7, no a tu sa rozhodol Juraj teda ísť do koncovky, že vezme dámu, prišiel šach, je to vidlička, kráľ na G2 a jazdec na H4 šach. Takže dostávame sa do zaujímavej koncovky, kde biely má väžu a čierny má vlastne dve figúry za to. A pešiakmi sme na to 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Teda vyrovnané. No ale tuto teda prišlo král na G3, G5. A teraz také akože malé pochybenie v zmysle, že on chcel hneď napadnúť toho pešiaka, s tým, že ak ho vezme, tak vlastne visí jazdec na H4, ten jazdec teraz nemá kde ísť, ale zbytočne vlastne odovzdáva hneď pešiaka na A2. To znamená, miesto toho
F4, mohol najprv možno zahrať nejaké A3 a toho pešiaka si tu nechať, lebo ak o ňo príde, tak zrazu ten čierny má vlastne dvoch voľných krajných pešiakov, ešte aj navyše spojených, čo je dosť nepríjemné. Tí pešiaci sú ešte stále ďaleko, ale aj tak. Kdežto, keby si tu vlastne toho jedného pešiaka nechal, tak vždy tí pešiaci, keď sa rozbehnú, tak narazia na toho pešiaka, alebo ich môže proste zablokovať, alebo minimálne jedného rozmení, zostane mu iba jeden a jeden sa ľahšie chytá ako dvaja a tak ďalej. No ale po F4, on teda chladnokrvne zobral toho pešiaka na A2, prišlo F5, Juraj to hral na to, že vlastne chce ako keby toho jazdca úplne obmedziť v pohybe, čo je pravda, že on vlastne teraz nemá kde skočiť, lenže zrazu vlastne možno aj ten strelec s tými pešiakmi, otázka je, či tá väža im bude stíhať, pretože prišlo strelec na B3, väža na C7, tak tuto podľa mňa trošku už nastáva taká ako keby panika, ale on teda veľmi aktívne hraje väžou na 7 rad a snaží sa dostať spozadu tých pešiakov, čo je samozrejme správne, prišlo B5, E5, alfa 8, väža A7, B4, väža krát A6, SC2, väža na B6, napadá B3. No a vidíte, že ten pešiak teda síce o jedného došiel, ale tento na B3 už je ako keby dve polička od pola premeny, je veľmi dobre krytý vlastne tým strelcom a už pokiaľ teda ten biely nechce tú partiu fakt prehrať, musí ho držať ako keby po takouto palbou. Sme aktuálne v 40. ťahu, kde sa im teda pridáva inkrement, no a partia pokračuje kráľ F2, kráľ E7, oni sa teraz snažia vylepšiť si svojich kráľov. Ja to trošku preskočím, aby sme došli k tým takým možno kritickým momentom. Ono to naozaj ten aj sidebar trošku skráče, pretože samozrejme v tej koncovke mohli hrať nejaké nuancy oveľa lepšie, ale prihliadneme na to oko, že hrali na inkrement pod extrémnym tlakom, že čierny vlastne sa snažil hrať tak povediať na silu, na výhru. Bielý bojoval o remízu, v podstate stačila mu remíza. Jednak tá pozícia nie je vôbec nejak veľmi na výhru, ale hlavne aj zápasová remíza nám úplne stačila. Veža na C4, šach, D7, veža D4, L7, veža na A4, jazdec na D5, šach a král na B2. Bielemu sa teda podarilo vlastne králom ako keby zablokovať toho pešiaka, čo je veľmi dobré, lebo teraz vlastne si rozviazal svoju väžu, z ktorého môže robiť nejaké ďalšie výpady, prípadne napadať napríklad pešiakov a podobne. Takže veľmi dobre toto akože vymyslel, to je plán číslo 1. No a teraz išla taká séria trošku ako keby nepresnosti na jednej aj na druhej strane, král D7, veža A8. Fúha, a tu mohol teda ten čierny zakontrovať nejakým jazdec na E3 a vlastne s rozbami napríklad jazdec na C4 šach a postupom tým pešiaka, ale nestalo sa, prišlo H6, teda aj čierny chybuje, veža na A6, opäť opetoval tú chybu, zase mohol vlastne zahrať nejaké to jazdec E3, ale išiel jazdcom na F4, pretože videl vlastne toho pešiaka na H3, že potom ako keby išiel, naozaj hrali vlastne na increment a spočítať takéto dlhé koncovky, to nie je vôbec jednoduché. Veža na A7, šach, král E8, král na C3 a opäť taká ako keby nepresnosť, no a išlo jazdec na H3 a tu zase Juraj veľmi dobre zahral. Veža na A8, šach, král E7, veža A7, šach, král F8, teraz toto trošku akože si nahrali ako keby sekundičky, veža A7, král E8, veža A8, král na D7, veža A7, král na C6, teda rozhodol sa už teda vyliesť z tej ulity, opustiť tú 8. a 7. radu. No ale prichádza veža krát F7, toto je tá pointa. Čierny vlastne sa rozhodol ísť do toho ako keby all in, povedal si, že ak prehrám, tak aj tak je ten zápas prehratý, ak remizujem, aj tak je prehratý. Ale keď s tým kráľom ako keby vyjdem dopredu a pokúsim sa presadiť toho bečkového pešiaka, mám šancu vyhrať a to by vlastne remizovalo celý ten zápas. Takže čierny predpokladám, že takýmto spôsobom uvažoval a zaiskoval to. Inak keby nebolo o čo iskovať, tak zrejme sa tam šachujú do kolečka. Jazdec na F2, E6, takže hneď ten biely nastupuje s tými pešiakmi. Jazdec D1 šach, pozrite sa. Král na D2, veľmi dobre. Teraz ako keby, keď postupí dopredu, tak vlastne prichádza o strelca a krieme pole na B1, takže strelec na E4. No, a toto je vlastne chyba, ktorú mohol Juraj využiť, ale naozaj mal minútu a pol na hodinkách. Tu bol správny postup zahrať veža na A7.
A prečo? Pretože ak zahrám veža na A7, tak vlastne hrozí E7 a E8 dáma. Ak zahrám nejaké kráľ na D6, tak zahrám jednoducho veža D7 šach. On nemôže vlastne brať toho pešiaka, lebo je krytý, veža je krytá od pešiaka, takže ide naspäť. Môžem zahrať teraz napríklad veža na D8. Toho kráľa držím odrezaného, ten pešiak stále putuje ako keby dopredu, plus vlastne hrozím zobrať toho jazdca. No a ak jazdec uhne napríklad niekde na B3, že ma bude chcieť odlákať, tak zahrám jednoducho E7, môže mi dať ešte nejaký šach zemsty, kráľ na C3, úplne v pohode, a jazdec na D6, vezmem a stávam si dámu. Proste ten čierny už nedokáže zastaviť toho pešiaka. Toto bol správny postup, teda s tou vežou ako keby uhnúť na A7, otvoriť cestu tomu pešiakovi a zároveň vlastne tu má také tie bočné šachy, ktorými by mohol ako keby otravovať toho čierneho kráľa, ale Juraj to vymenil a čierny teda nespanikaril a zahral to fantasticky, pretože teraz našiel kráľ E7 naozaj zachraňujúci moment. Išlo F6, B2 a toto teda bolo akože fakt nevydrasajúce, pretože obidvaja hráči našli asi jedine ťahy veža na F8, strelec na G6, je teda pole E8, kde hrozí si postaviť bielý dámu so šachom, čo je samozrejme nepríjemné, stavia si aj tak. BSTLS, teraz to vyzerá, že vlastne ten čierny si ide postaviť dámu, biely vlastne nemá nič, nemôže si postaviť dámu, lebo mu zavadzia veža, ale zahral F7, takže zase hrozí si postaviť dámu, dokonca so šachom. OK, strelec krát F7, inak také zaujímavé chytenie strelca, pozrite sa, ten strelec nemá kde ísť. Strelec krát F7, veža krát F7, šach, takže máme tempo, musí s tým kráľom niekde ustúpiť a zrazu máme čas proste riešiť potom aj toho pešiaka s tým jazdcom. Kráľ na E6, veža na B7, mám ho ako keby pod patronátom. No a teraz sa dostávame do veľmi nepríjemnej koncovky, kde bielemu zostal kráľ s vežou a čierny má jazdca a dvoch pešiakov. Áno, je to remíza, vidíte to aj na tom sidebare, ale proste opäť zahrať si to nie je úplná sranda, ale teda Juraj to zvládol a tu už nechyboval. Naozaj na túto koncovku si už ako keby postrážil. Išiel v prvom rade teda kráľom pod tých pešiakov, aby ich mohol nejakým spôsobom zablokovať. No a vežu mal samozrejme nachystanú či už na bratie, či už na nejaké šachy, aby v podstate ten čierny nemohol spraviť progres. Takže ešte sa to chvíľku takýmto spôsobom naháňali, až to dopadlo k nasledovnému. Jazdec na F7, veža na F6 a teraz to vyzerá, že tí pešiaci jednoducho sú ako keby nezastaviteľní a ide do toho ten čierny, ale toto už v podstate bola taká kombinácia, ktorú mali obidva spočítanú. H2, prišlo veža krát F7, král H3, veža na H7, šach, král na G2, zobral na G4 pešiaka, on si postavil ešte teda propagačne dámu, vyhodil a naozaj partia skončila až úplným vyčerpaním všetkých možností, že tu zostali iba obidvaja králi. A teda vďaka takejto doslova, že krvopotne vydretej remízii Juraja sa nám podarilo s Japonskom vyhrať a ja verím, že v ďalšom kole už nastúpi aj Viktor Gažík a zase sa dostaneme do nejakého tempa a zabojujeme v posledných kolách. Sledujte so mnou, nezabudnite odoberať, lajkovať tento YouTube kanál a teším sa na vás. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.